Ministerstvo školstva prišlo s takým programom, ktorý bol veľa v médiách, o tom, že budú podporovať návrat veľkých mozgov na Slovensko, podpora vedcov. Máte pocit, že vy ste sa dostali do tohto programu a že vás tu niekto chce? Ja som sa s týmto stretol ešte keď som bol v zahraničí xkrát. Xkrát som, samozrejme, že som v kontakte so Slovenskom a stretol som sa s tým, že tento systém podporuje návrat tých najlepších vedcov na Slovensku a snaží sa ich prilákať. A pevne som tomu veril, veď prečo by v médiách predsa bola taká správa, ktorá sa nezakladá na pravde. Ale keď som sa už vrátil na Slovensko a snažil som sa za tým ísť, dosť ťažko sa mi dopatralo vlastne, že aký grant to je, a keď už som sa nakoniec k tomu dopatral a zavolal som na ministerstvo, nakoľko bol nejaký deadline, dokedy treba ten grant podať, tak sa pýtam, že či spĺňam tie kritériá, nakoľko som bol v zahraničí. Publikoval som dvakrát z Nature, čo si myslím, že to ma tak dosť kvalifikuje byť zaradený medzi ľudí, ktorých štát chce naspäť. Ale bohužiaľ som sa na ministerstve dozvedel, že som mal o ten grant žiadať, keď som bol v zahraničí. Že ten program je pre ľudí, ktorí sú v zahraničí a chcú sa vrátiť na Slovensko. Takže tým, že som sa vrátil na Slovensko, som sa diskvalifikoval z tej podpornej schémy a bolo mi povedané, že nemá ani zmysel o ten grant žiadať a že zrejme ho nedostanem, pretože som už na Slovensko. Ako ste to vnímali? No ja to veriem, že je to naozaj, ak to mám povedať tak úprimne, je to len taký ťažký populizmus, s čím som sa stretol v tých médiách. Že reálne, kebyže ten systém naozaj chce tých najlepších, tak sa nájde schéma, nájde sa systém, ktorý by umožnil ľuďom už, ktorí sú na Slovensku a ktorí chcú pôsobiť na Slovensku, aby tu zostali a aby ich ten štát podporil. Ale myslím, že to sa reálne nedeje. To je proste čistá nejaká taká bublinka, aby systém vyzeral dobre, že chce podporiť tých ľudí, ale keď už príde k samotným činom, ako ich podporiť, tak sa to nedeje. A to si myslím, že to bola moja vlastná iniciatíva. Čiže ja som chodil za tým, ja som si získal informácie, ako ten grant získať a v žiadnom prípade som nemal pocit, že niekto by prišiel za mnou a oslovil ma. Kebyže tí ľudia naozaj chcú podporovať ľudí, tak sledujú scientometrické údaje, zistia si, že niekto publikoval v JAXE, v Nature, v Science a tých ľudí samozrejme oslovujú. Však toľko Slovákov Nature nemá, aby sa nedali podchytiť. A to v žiadnom prípade sa takisto nedieje. Tí ľudia nemajú ani potuchy, že čo je to Nature, ktorý som oslovil. Takže ja si myslím, že ten systém, aj keď je nejaký, tak vôbec nefunguje a je to veľmi zle nastavené pre tých naozaj vedcov, ktorí chcú byť na Slovensku, tak v žiadnom prípade to nefunguje. A to je moja vlastná skúsenosť.